týchto dňoch na všetkých základných školách prebieha zápis malých škôlkárov do prvých ročníkov pre budúci školský rok. Zisťujeme len takú základnú pripravenosť detí, základné vedomosti o svete, o sebe a poznávanie len jednoduchých geometrických tvarov, farieb a hlavne nám ide o komunikáciu. Sú to veľmi jednoduché testy, ktoré deti vypracovávajú spolu s pani učiteľkou. Vlastne pani učiteľka vedie rozhovor a vypracovávajú tam úlohy typu, ktorý obrázok je väčší, menší, ktorý je vpravo, vľavo, napočítavajú počty, určujú teda daný počet prvkov, vymalovávajú, určujú geometrické tvary, také základné veci. Na obidvoch základných školách v Žarnovici 3. a 4. apríla si takto otestovali svojich budúcich žiakov. Kreslil som, lepil som, strihal som. Ako ti to išlo? Dobre. A povieš mi prosím ťa, na čo si sa dneska najviac tešila? Že idem do školy. Takže už sa tešíš aj na nový školský rok? Áno. A na čo najviac sa tešíš, keď už budeš prváčka? Napísanie. A povieš mi prosím ťa, že čo od teba chcela teraz tú pani učiteľka na tomto zápise? Čo ste robili pri stole? Učili sme sa čísla a farbili sme a vystrihovali sme a lepili sme. Tak a kto ťa pripravoval na dnešný zápis? Naďka z Ester. A to je kto? Kto je Naďka z Esterkou? Naďka je moja sestra a Ester je jej kamarátka. Asi mám trému ja viac ako on. Nebola som nejako nervózna, nejako veľmi. Minulý rok sme to absolvovali so starším synom, takže už sme vedeli asi, do čoho ideme a aj on už vie zhruba, do čoho ide, tak sa tešil. Viete čo, ja už to mám tretíkrát, takže ja už tretí dieťa dávam do tej školy, ale pocit je dobrý. Tak je to taký nezvyk, že vlastne od septembra už nastupuje do školy, tak človek si uvedomuje, že ako rýchlo ten čas plynie, hlavne na tých deťoch, keď to vidí. Samozrejme, okrem oficiálneho testovania si každá škola pripravila krátky program pre rodičov s deťmi. Opäť sme si pre predškolákov pripravili klasický zápis zážitkovou formou, kde deti zažijú interakciu so zvieratkami, ktoré dnes máme v našej škole a pred nimi budú môcť preukázať nejaké základné znalosti, ktoré už mali a ktoré získali v predškolskej výchove. Vo vestibule vítali malými krátkými básničkami a pesničkami deti 3. B triedy pod vedením pani učiteľky Čiernej. No a divadielko o 12 mesiačikoch vlastne hovorí o ľudskom dobre a potrebe pomáhať si navzájom. Dva dni intenzívneho testovania majú teda školy za sebou. V základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici sa prišlo zapísať celkom 54 detí a z toho dvaja požiadali o odklad. V budúcom školskom roku otvárajú teda celkom 3 prvé triedy. V základnej škole Andreja Kmeťa otvárajú jednu triedu prváčikov. Tu sa zapísalo celkom 10 detí. Samozrejme, konečný počet žiakov v prvých ročníkoch bude školám známy a definitívny až koncom septembra.